Kto je chudera? No, ty si chudera. Normálne sa tam najedem a budem robiť hambu rodine. No čo na to tvoj otec? Ja nemám fotra. Volám sa Nikola, mám jedno dieťa zo svojho bývalého vzťahu a žijem napol v Dubaji a napol na Slovensku. Počúva, ty vôbec vieš, kto bude ten ženich? Nech tam pre mňa za mňa dojde aj samotný Lelkeš. Ja mu zaspievam, určite lepšie jak tá jeho čuza a potom mu strčím jazyk do huby. Ja idem cez mŕtvoly moja, nepochopila si to ešte? Som nezamestnaná. Ty si vážne vybral mňa? Z týchto všetkých krásnych dievčat? Jak som to zahrala na Oscara? Nikolka moja, my všetky zbrane naše využijeme. Ty si chováš hada na krku. Či moc som to vrátila? Moc som bola emočná? Všetky. Ty si chováš, moja milá, hada na krku.